Keď som tu bol minulý rok more, tam som prišiel tu a snehu toľko, ale nebolo nič vidno, bo fúkal sneh hore dole, nebolo to možné sa tu ani zastaviť, nič. Čo sa veľmi teším je to, že sa to opäť opakuje, že táto súťaž nezanikla, že máme zmysel pre umenie, ktoré je prchavé, že sa môže roztopiť a som rád, že je zima a že nemáme starosti s počasím, takže to sa teším a som prekvapený, aká je to úžasná nálada. Ice Master. Všetkých srdečne pozývam na Tatry Ice Master.